up YouTube, máme 8 hodín, čo je dneska štvrtok, ani netuším aký je tu deň dneska, ale idem cvičiť s Markom na workoutové ihrisko, máme 8 hodín, pekný západ slnka, budeme sa vidieť po Dolej Dobe, čiže pokecáme, vyvetráme hlavy a tak. Nachádzam sa momentálne na východnom Slovensku, keďže som cestoval celý deň a som tu len na pár dní kvôli Zubarovi, ale aj tak chcem tie dni vyučiť proste na 120%, čo znamená, že budem pracovať, pretože tej práce je strašne veľa teraz, veľa projektov máme rozrobených s Johnným a chcem využiť taktiež tú prírodu, ktorá tu je strašne krásna, pretože mi to strašne chýba a tu si najviac cením na tom východe. A tak, no teraz si ideme zacvičiť a zajtra nás čaká tiež pestrý deň, to už uvidíte, čo nás čaká. Okrem Zubara nás čaká tréningový deň, ktorý pre mňa prichystal Marko, čiže vidíme sa. Co máš fakt? Čo? Ďakujem veľmi pekne. Naše špeciály sú naše. Sú trošku špeci. To na rastičku. Dneska len taký jemný 40-minútový workoutový tréning. My vybehli na 40 minút, je už vlastne zapadlo slnko. Ale končíme tréning a zajtra nás čaká taký jemný triatlonik. Si chceme vyskúšať, dáme tam nejakých 40 km na bicykli, to vyjde možno. Dáme tam aj plávanie, nejakých 500, možno kilometr to bude. Potom ešte nám to vychádza, že beh 10 dáme. Marko má novú výstroj, čiže bežeckú. Čiže ešte 10 km behu a potom všetkom si dáme zajtra fajnú večeru s pivom. A tak. Ideme sa ešte prejsť tam hore. Chceme vidieť hviezdy. Vyzerá to, že budú hviezdy dneska. Budú. Celkom čisté tam. Takže ideme sa prejsť, jak milovníci prírody. A čo vyspať sa, zajtra nás čaká. Nasávať energiu na zajtra. Za nami sú aktuálne lyžky, my si tak sedíme na výhľadíku a toto nezažiješ v Bratislave. Toto sú reálne že dôvody, prečo sa rád vracam tu na východ. Proste príroda, dobrý parťák vedľa teba a sedíš si tu tak na výhľade, pozeráš na Slanské vrchy a rozprávaš sa o živote. Takže neviem, jak by som opísal ešte túto chvíľu. Určite to veľa z vás tak má a nedá sa to opísať a hlavne sa to nedá ani dobre natočiť na kameru, keďže už je tma. No my máme momentálne prvých 5 km za sebou. 5,6, boli sme si nakúpiť nejaké geliky, keďže nás čaká viacero etap. Geliky, proteínové tyčinky, gumené cukriky a čo ešte? Banániky. Je ešte pred nami nejakých 20 km, ideme takou bočnou trasou, nechceme ísť úplne po hlavnej ceste. Tu je to viac bližšie prírody, menej aut. Za mnou traktor, ak môžete vidieť. A tak. Ideme ďalej. Zdravíčko. Čakaj, netočme dva na jedno.
Počasie nám zatiaľ vyšlo, to sa dokáže každú minútu zmeniť, ale počasie zatiaľ topka, slnečno, trošku nás aj opáli. Mám predsi toto ticho, Luka, Cvrčky, ticho, alebo dúfam, že z tej zakrúty, kam vyletí teraz také auto. Máme za sebou 20 km, tempičko úplne pohodička, priemer 21 km za hodinu. Sme sa rozhodli, že pôjdeme hneď behať, kým máme rozohriaté tie nohy, lebo po plávaní by to bolo také divné. Kámo, dačo na mňa kvaplo. Čakaj, ešte natočím tvoj výstroj. Začnem týmto. To je čo? Vysvetlíš? Toto sú rakety. Ale to čo je za kombinácia YSS? One? Hej, ako hovorím na polsky, hovorím rakety. Topanky nič. Topanky nič. Rakety. Čo ti debe? Dobre to vyzerá. Vyzeráš jak profik. Nemal som tiež to záberu? Hej. Nemal? Kámo, preci to tu ihrisko rovno pri vode. Za tým je hneď les. A tu je domaša. Že také veci tu máme na východe. 20 rokov tu bývam a v živote som nehral na tom ihrisku, čo to proste vyzerá tu jak na Santiagu. Musíme dať futbal najbližšie. My sme sa vlastne zastavili na lagune odložiť si veci, ideme práve teraz behať. Tam nejakých 5 km bude limit, minimum. Uvidíme, čo to dá. Kam nás to zavedie. Ešte trasu nevieme, ale ideme random. Odložili sme si veci, prezuli sme sa a hneď vlastne po behu ideme plávať. No a čo? Čo robíš? Ja. Čiže tak. Človek zatiaľ nohy nebolia. Máme za sebou 20 km, nohy sú v pohode. Uvidíme, jak to bude po tom behu. Jaký had? Kde? Tu, maličký. Počasie tip-top, no tie kopce by mohli byť trochu menšie. Máme už za sebou 4 km, už iba zvyšné 3. Marko, jak zatiaľ? Už sa teším do bazéna. Nula problémov počas behu teraz. Len som myslel na to, že bežíš. Proste na ničím som rozmýšľal, že mimo. Prvé 2 km bol krízové. Strašne, hej. Proste nohy si mal zatuhnuté, vieš. Ale potom, už ak sme sa rozbrali, už na tej bogárke, ak sme to otočili, že ešte v pohode. Keby neboli kopce, vieš, ak sa beží, ľahúčko. Ten kopec hore, tak masaker. Dvakrát som chcel zastaviť, jak si ma hecol. Kokos, vidíš to, jak si dvaja viacerí, to je úplne o inom. Keby sám tam už stojím kokos 10 krát. Tak nevidím dôvod zastavovať, keď kým ti není, že to furt, to iba taká kríza na teba príde, že do piči stal by som, ale proste prestaň na to myslieť a ono sa to... Prvých 450 metrov za nami, akože čakal som, že to bude horšie,
Ale zatiaľ je to v pohode, ne? Dáme kilometr, alebo však za hodinu viacej ani možno nestíhame. A potom sa presúvame naspäť na bicykle. Tam už uvidíte, čo nás čaká ďalej. Začiatok bol takisto ťažký, ako aj pri tom behu. Trošku si telo muselo zvyknúť, hlavne ruky, ale aj to dýchanie som musel akože, lebo nechodím že vôbec často plávať a hlavne ten dých dať dokopy a už potom, už po tých 300 metroch už to išlo akože úplne v pohode. Sa dostaneš do takého flowu, že sa ani nerozmýšľaš, že už len nadýchuješ, vydychuješ pod vodou presne a už len počítaš dĺžky a sústredíš sa na tú vodu. Masaker. Čo, jak sa cítiš? Trošku vyčerpané, ale iba trošku. Ale také pívečko by som si dal. Keby nás nečakal ten bicykel naspäť, by to bolo lepšie. No. Takže sme mali rovnú cestu 50 km, potom beh, potom plávanie a neviem, ešte naspäť bicykel. Ja si dám pivečko, chceš? Ja pojem na chatu. A ty To je balans, to je balans. No, len sa teším na pivečko. Pivečko, pekačka. Hej. No nič, ideme odplávať ďalších 550 km na ústave, ideme na to. Čo si dáme? Banánik? Ja si dám banán, ale to až potom vonku. Jak sa cítiš? Cítim sa vynikajúco. Trošku unavené, ale ináč to je vynikajúci pocit. Mal by si to každý vyskúšať. Halus, ne? 1000 odplávané. Teba čaká ešte cesta do rána, ale to mi potom dáš vedieť, jak si dopadol. Čo tu vonia? Čo tu vonia? No ja som cítil ryžové rezance tam opekané. Ty si necítil? To už sú asi halucinácie z toho hladu. Ja som dneska jedol jednu polievku, ty čo si jedol? Ja? Dneska? Fazuľovú polievku. Vajíčka, na obed rýža, hranolky a mäsko. Sacharidy, trošku energia. Ty si najedený, no. No nič, tu aký sú chaty. My máme 6 hodín, kilometr vo vode za nami a pocity sú také zatiaľ, že myslím, že mi to trošku aj pomohlo. Akože v bazéne som cítil aj nohy jemne triesla. Cítil som tam aj chrbát zo včera, aj triceps jemne, ale to bola taká jemná bolesť. A my už teraz šlapeme. Ja idem momentálne na chatu. Na chatu za kamošmi. Marko chce ísť domov, nechce ísť so mnou. A o chvíľku sa rozlúčime. Ja som trochu zmenil plány, keďže som mal ísť naspäť do Vranova. Ďalších 20 km, dokopy by to bolo 40, ale úplne som zabudol na stredko s kamošmi. Čože tu na Domaši, prišlo to, že úplne vhod. Idem vlastne na chatu, ideme poopekať, počilovať, dáme si pivko. No a Marko už išiel, ja to mám ešte nejakých 10-15 minút cez les. A tam už ma čaká už len chill, pivo a chill pri ohni. No 15 minút to úplne nebude, ale aspoň bude o to viac mi chutiť, keď to tam došľapem, lebo že tieto kopčeky tu som nečakal, no. Skúsený skalca nestráti, ne? Či? Ono to tu bolo že menej zarastené predtým. Už sa na to asi nestarajú. Výborné. Tomáši, poď sa náješ. Tak dole na stavku. To ani nerozprávam. Nie je to práve najviac estetik, čo môže byť. Počkaj. To nie do kamery. Kúkaj na to, nie do kamery. Si videl?
Kontakt. Chorvátsko. Však nápoj. Počkaj. Toto je. Nápoj. Ja mám. No poďte kvet, Marko, ty vieš. Čo? Ideme bomby. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Černá čorietka. Farba. Červená! Odchod! Odchod! Však ale ešte nikto nepovedal kontakt. Hej. Stojí špaget. Aj. Zmente. Dám do zuba. Tu, všetky mobily, tu. Všetky tu mobily. Čo mi pozeráš do kary, ideš? Mám domysleť, na čo meniť Na zeleň. Si zoberiem telefón na druhú, to je tu. Zbierka. Ideš, Jaro. Dobre. Chudák som sa rúkať sa skláda. Ale to je Boris, vračam do basy. Ideš, Jaro. Hej! Čo, počkaj. Ale joj! Tak ja som hovoril, že nepocal kartu. Ale čo si mu nepoviadol? Kiko, nemáš? Nemám. Ukáž karty. To sú výherné karty. No dávaj, co tam? No Čo, dávaj. Čo? Rýchlo, bavka, Nová karta ti príde. Čo? Kto ide? Baget. Už hráme? Máš veľa vlogu.